Čestná stráž! Končiť! Osor! Vence uchopiť! Čestná stráž! Na poctu! Zbraň! Thank you.
Thank you.
Vendelin Mičech, víťazný polom. Čuj, ľudia, tu krvou posvetená hruda, tu záplava vatra rudá, tu bude pozdravená muž, či žena. Tu bola zem rozohnená bojový deň, o každý peň, o každú jedľu, skalu. Tu junák sklonil hlavu k bralu. Čuj, zavíjanie severáka, naša chrabrá junač dobila vlkodlaka z ťarišavého draka. A opäť splála fakľa rozžavených diel, kvílenie mín, štiekot pušiek, hrmenie granátov do dolín. Spomeň, keď vatra boskávala konár koso dreviny a moja mať zem objala syna, ktorý nevinný padol na polome. Sladký spánok burel cintorín nedaleko dubnej skaly. Vám, hrdinovia, aby spievali o našej slobode, o našom šťastí. Nech žije a prekvitá vlasť moja. Ver, severák stia hrom, mil do skál, do jedlí. Červeno armejci nazvieli cez víťazný hrdinský polom. Vítajte. Vážení prítomní hostia, drahí spoluobčania a všetci tí, ktorí ste si s nami prišli uctiť pamiatku na tých, ktorí za našu slobodu položili svoj vlastný život. Sme radi, že ste súčasťou regionálnych spomienkových osláv 79. výročia oslobodenia a víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny na tomto výnimočnom pri pamätníku vojakov 1. Československého armádneho zboru na vrchu Polom Javorina. Na mieste, ktoré je pripomienkou udalostí, ktoré sa zapísali do našich dejín. Od hrôz svetovej vojny uplynulo už 79 rokov. Pre väčšinu z nás, ktorí sme dnes, je to história, o ktorej vieme z rozprávania našich príbuzných alebo prostredníctvom hodín dejepisu. Veľmi ma teší, že dnes, v tento deň, môžem na regionálnych spomienkových oslavách privítať aj týchto vzácnych hostí, ktorými sú pán Peter Weber, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja, pán Branislav Štrba, starosta obce Stráňavy, pán Jan Ničík, zástupca primátora mesta Žilina, pán Branislav Zacharides, primátor mesta Vrútky, pán William Longauer, predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pán Juraj Drotár, predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žiline a pán Kornel Kánik, zástupca veliteľa 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline. Vítam samozrejme aj všetkých prítomných starostov okolitých obcí, zástupcov štátnej správy, samosprávy, taktiež médií. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. No a v úvode by som rada prenechala slovo pánovi starostovi obce Stráňavy, pánovi Branislavovi Štrbovi. Nech sa páči. Vážení ctení hostia, milí spoluobčania, občania okolitých obcí, dámy a páni. Dovoľte mi, aby som vás srdečne privítal na tomto dôležitom mieste pri pamätníku 1. Československého armádneho zboru na vrchu Javorina, kde si pripomíname 79. výročie oslobodenia, víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny. Stojíme tu na tomto vrchu, ktorý bol svedkom obetí a veľkého hrdinstva a spomíname na udalosti, ktoré sa tu odohrali pred takmer 80 rokmi. Tento pamätník je stálo pripomienkou toho, že sloboda nie je samozrejmosťou, ale hodnotou, za ktorú treba bojovať.
Na tomto mieste položilo životy mnoho statočných bojovníkov. Ich hrdinstvo a obetavosť nám priniesli slobodu a mier. Tento pamätník je mementom hrôz druhej svetovej vojny a zároveň symbolom našej vďaky všetkým, ktorí bojovali za oslobodenie našej vlasti. Dnes, 79 rokov po skončení druhej svetovej vojny, sa zamýšľame nad posolstvom, ktoré z tejto tragickej udalosti vyplýva. Je to posolstvo o cene mieru, o dôležitosti ľudského života a o tom, že vojna nikdy nie je riešením. Druhá svetová vojna ukázala, kam až môže viesť nenávisť, fanatizmus a túžba pomoci. Milióny ľudí prišli o život, mestá a dediny boli zničené a svet bol obrhnutý do chaosu a utrpenia. Vojna ničí nielen životy, ale aj hodnoty, na ktorých je postavená naša spoločnosť. Ničí demokraciu, slobodu a ľudské práva. Namiesto nich prináša tyraniu, útlak a utrpenie. História nás učí, že nesmieme zabudnúť na a dopustiť, aby sa hrôzy druhej svetovej vojny opakovali. Musíme sa poučiť z minulosti a bojovať proti všetkým formám nenávisti a neznášanlivosti. Mier a tolerancia sú základnými hodnotami, na ktorých je postavená naša spoločnosť. Musíme ich chrániť a šíriť medzi ľuďmi. Musíme sa naučiť žiť v mieri a vzájomnom rešpekte, bez ohľadu na rasu, náboženstvo, národnosť či politické presvedčenie. Ak dovolíte, budem trochu osobný. Stojíme na mieste, ktoré je symbolom skutočného hrdinstva, statočnosti a obety. Sme v časoch, kde sa hrdinom môže stať ktokoľvek. Niekto, kto si oblečie kroj a pritom vyzerá, ale nepozná ani ľudovú pesničku. Človek s krížom na krku a pritom nevie sa ani prežehnať. Politik, ktorý je arogantný a hrubo uráža voliča pre iný názor. Či človek, ktorý si prehodí cez seba štátnu vlajku a pritom nepozná ani text hymny. Ako by sa z tejto doby vytratila tá ľudská jednoduchosť a skromnosť. Ľudia vyhľadávajú extrémy, veria konšpiráciám a stávajú sa ľahko ovplyvniteľnými. Sloboda a demokracia nám priniesli množstvo zdrojov informácií a iba na nás a na našom zdravom úsudku, aký druh informácií budeme vnímať. Spomínam si, keď pred pár týždňami sa v týchto miestach objavil postrelený medveď. Táto informácia sa rýchlosťou blesku šírila internetom a bola lákadlom pre televízie. Dnes tu stojíme na vzácnom mieste a s pokorou sa kláňame hrdinom dávnej doby. Je mi ľúto, že práve tieto krásne okamihy, plné ľudskosti, nie sú atraktívne pre redaktorov spravodajstva. Oslav oslobodenia na tomto mieste sa zúčastňujem takmer pravidelne a pamätám si, keď sa výstupu na vrchu Javorína zúčastňovala len hrska občanov Stráňov. Bolo to v čase, keď sa ešte neorganizovali oficiálne oslavy. Spoločný výstup, dobrá nálada, ale malá kytička položená k pamätníku. Spomínam si na priamých účastníkov bojov, ktorí hrdinsky a s veľkou oddanosťou držali vlajku pri tónoch hymny a mali v očiach slzy. Pre nich tieto okamy znamenali oživenie spomienok. Ako čas plynie, tak odchádzajú aj priami účastníci bojov druhej svetovej vojny, odchádzajú praví hrdinovia. Prosím, držme stále ten odkaz právého hrdinstva ľudí tej doby aj ďalším generáciám. Zrkadlo doby nám ukáže a ukazuje, ako žijeme, akým sme príkladom pre iných. Každý z nás je malou, ale významnou súčasťou života a aj ten najmenší, najmenší výraz jedinec môže veľa zmeniť v tomto svete. Ja osobne verím slušnosť, čestnosť a stále som presvedčený, že tento na prvý pohľad skazený svet má ešte šancu. Chcel by som vyzdvihnúť prácu všetkých, ktorí sa snažia robiť svet krajším. Minulý rok sa realizovala pekná myšlienka Rotary klubu Žilina na vybudovanie nového dreveného prístrešku pre turistov na Polome. Obec Stráňavy začala s obnovením vonkajších priestorov múzea a získali sme dotáciu Združenia obcí Ďarkovskej doliny vo výške 50 000 eur na obnovenie samotnej budovy. Na budúci rok oslávime už 80. výročie oslobodenia. Budem veľmi rád, ak toto okrúhle výročie bude mnohom jedinečné, ak spoločne pripravíme dôstojnú oslavu hrdinstva padlých bojovníkov druhej svetovej vojny.
Dovoľte mi poďakovať hlavným spoluorganizátorom, združeniam, jednotlivcom za pomoc pri príprave oslav, pozvaným hosťom a vám, milí občania Stráňov a okolitých obcí, za veľkú účasť. Poprosím vás o uctenie pamiatky osloboditeľov minútou ticha. Čestná stráž, posol! Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi starostovi. Ja v nasledujúcich chvíľach by som rada odozdala slovo podpredsedovi Žilinského samosprávneho kraja pánovi Petrovi Weberovi. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení starostovia blízkych obcí, vážení predstavitelia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, vážený zástupca veliteľa 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline, ale hlavne vážení prítomní hostia a drahí spoluobčania. Všetci tí, ktorí ste dnes s nami, prišli uctiť pamiatku ľudí, ktorí za našu slobodu položili svoj vlastný život. Teším ma, že tu dnes môžem byť spolu s vami a stať aj v mene Žilinského samosprávneho kraja a tým prejaviť úctu tým, ktorí položili svoj život v boji za slobodu ďalších generácií. V týchto dňoch si celý demokratický svet pripomína jednu z najvýznamnejších a pritom aj najtragickejších udalostí dejín ľudstva. Od ukončenia druhej svetovej vojny uplynulo v týchto dňoch 79 rokov. Tragická história našich dejín spôsobila obrovské ľudské straty a materiálne škody. V súčasnosti sme síce demokratickou a slobodnou krajinou, opäť si však uvedomujeme krehkosť našej slobody. Ako chápeme ľudskosť, civilizovanosť, ako hodnotu má pre nás ľudský život a mier? Žiaľ, aj dnes, v 21. storočí, sme svedkami vojnových konfliktov, či už je to z mocenských, náboženských alebo rasových dôvodov. Čelíme napätiu spoločnosti, prejavom extrémizmu a násilia. Oveľa viac zvažujeme aj prejavenie vlastného názoru. Sloboda nie je samozrejmosť. Pomník 1. Československého armádneho zboru nám hovorí, aké obete museli priniesť naši starí otcovia, aby pre našu krajinu opäť vybojovali stratenú slobodu. Je našim najväčším záujmom nedopustiť, aby sa tieto krvavé dejiny opäť zopakovali. Spolu s obyvateľmi celej Európy si pripomíname, aký krehký je mier, aká krehká je naša sloboda, aký veľmi dôležitý je rešpekt. Slovensko získalo slobodu vďaka tým, ktorí položili svoje životy ďaleko od svojich domov a rodín. Výmenou za demokratické hodnoty a ciele našej spoločnosti. Pripomeňme si, aké kruté a dlhé boli ich boje, aj tu, v Malej Fatre, práve na týchto miestach pod Polomom a v celej Žilinskej kotline. Naposledy tu vydýchli stovky vojakov a príslušníkov aj 1. Československého armádneho zboru. Za našu slobodu sa vzdali toho najcennejšieho, čo mali. Ďakujeme im. Ďakujeme im za ich odvahu, vďaka, ktorej žijeme dnes slobodne, s morálkou a snáď aj s úctou k životu. Prosím, skloňme sa pred nimi, pred ich najväčšou obetou a prejavujeme im dnes svoju najlepšiu úctu. Ďakujeme hrdinom. Čest ich pamiatke.
srdiečko mi nedá pokoje. Mesiačík ten chce úroc niekde spať. Vedel by o láske povedať. Mesiačík ten chce úroc niekde spať. Vedel by o láske.
Minulosť už nezmeníme, ale môžeme sa z nej poučiť a slobodne sa rozhodnúť, aká bude naša budúcnosť. Nech sú pre nás hodnoty slobody, demokracie a spravodlivosti stále rovnako silné, ako silná je aj naša viera. Buďme odvážni, buďme spravodliví a nezabúdajme. V závere dnešných regionálnych oslav si budeme môcť vypočuť hymnickú pieseň. 16 stráž, pozor! Ďakujeme. Ďakujeme, že ste dnes prišli. Ďakujem všetkým vzácnym hosťom, ktorí tu dnes sú spolu s nami a budeme radi, keď sa takto stretneme v takejto spoločnosti. Ak nie vo väčšej, samozrejme, budeme len radi. Takže ďakujeme ešte raz a v mene starostu obce vás ešte si dovolím pozvať na občerstvenie, ktoré je pre vás pripravené pri múzeu dole v obci Stráňavy. Takže nech sa páči, všetci ste srdečne pozvaní. Ďakujeme ešte raz. Pekný deň.